Ahojte priatelia, vítam vás pri dnešnom rozhovore. Ja som Zifi zo Slovak Centra a dnes sa pre Cink budeme rozprávať o slovenskej hudbe vo Vojvodine, o ľuďoch, ktorí ju udržiavajú pri živote, a našou hostkou je predsednička Združenia Slovenská vojvodinská harmónia Malvina Žolňajová. Porozprávame sa o tom, ako vzniklo združenie, čo všetko robí a prečo je dôležité, aby slovenský valčík znel aj dnes vo Vojvodine. Hneď uvidíte aj prečo. Ďakujeme ti, Malvina, že si našla čas a vítaj v rozhovore. Ďakujem. Takže, odkiaľ, vlastne ako prvýkrát vznikla myšlienka vášho združenia? No, vlastne bolo to tak, že toto je ešte také mladé združenie. Založili sme ho v bežnom roku v januári, takže bolo vlastne ideou takou, že chceli by sme skúsiť založiť niečo nové, nejaký nový festival, ale vlastne na začiatku to bol, že najprv to bude večierok a že keby to časom preriastlo na festival, že bolo by to dobre. Naše festivály, ktoré máme vo Vojvodine, zatiaľ sú takmer už staré, čiže majú za sebou dlhodobú tradíciu a vidíme, že ako Slováč ich vieme udržiavať. Tak na základe toho sme sa rozhodli, že my akože mladšia generácia pozveme si už tu na starších skúsených, ktorí sú zapojení aj do organizácií tých festivalov, ktoré už máme, aby nám pomohli a aby postupne vznikol najprv také malé zrnko nového festivalu a potom, aby to už dokonca naozaj aj bolo festivalom. A vlastne preto... OK, tak toto nejak mi aj nadväzuješ na ďalšiu otázku, že prečo práve valčík? No, vlastne preto... Čím je valčík zvláštny alebo je blízky vojvodinským Slovákom a prečo je tak dôležitý? Toto viem, že bol nejak akože prvý ročník pilotný, ako ste ho nazvali. Tak, vlastne preto sme založili aj to združenie a konzultáciou medzi nami, ktorí vlastne mali tú prvú ideu, že chceme niečo robiť ďalej, tak bolo, že a čo to bude? Proste ľudové piesne sa spievajú na festivale v Nadlaku, spievajú sa na festivale v Pivnici, tiež na Tancuj a na početných ďalších festivaloch. Ale proste pravidlami sú vyhradené, aby sa spievali valčíkové piesne. Tak preto sme sa rozhodli, že pre nás... Aby sa nespievali valčíkové piesne, pokiaľ poznám dobre pravidlá aj Pivnického festivalu, aj Nadlackého. No, že nemôžu sa spievať, tak. Že proste pravidlá nedovoľujú. A je to preto, lebo valčík už, ako vieme, vznikali najviac od 50., 60. tam do 80. rokov. A proste sú také, že novšie piesne, ktoré tak poznáme, ale... Preto sme im dali my teraz na tomto festivale priestor, že by sa spievali tu. Pretože festival nový a tým pádom už aj tie valčíky sú pre nás takmer 70-ročné piesne alebo 50-ročné, že už dobre závislí, kedy ktorý valčík vznikol, ale že proste pre nás a pre budúce generácie už postupne sú to staré piesne. Do vašeho festivalu, vlastne do tohoto pilotného ročníka ste pozývali zatiaľ len vojvodinských spevákov, alebo plánujete možno do budúcna pozvať aj zo zahraničia? No najprv to bol taká idea, že bude z toho iba koncert, aj keď dokonca to vypadlo, že má ďalšie svoje sprievodné podujatia. Vypadlo z toho potom dvojdňové podujatie, ale zatiaľ sme, že ako na ten pilot projekt, na tú skúšku, že sa budú prihlasovať iba z Vojvodiny speváci, Slováč, a hostí sme mali z iných národností. Ale aj zloženie orchestra bolo z iných národností, čiže bol to taký viac menej multikulturálny projekt a pozvali sme si medzi hosti aj z materskej krajiny, takže na tohtoročnom koncerte spievali z takmer 9 do 10 slovenských dedín
prihlasovali sa speváci a my sme pozývali hostí a boli to hostia do Slovenska a Rusínka. A keď sme už pri prihlasovaní, tak ako funguje prihlasovanie? Funguje to na spôsob podobný ako v pivnici alebo v Nadlaku, že nejak urobíte výzvu, potom speváci sa prihlásia, pošlú notový záznam alebo pošlú audionahrávku, alebo napríklad aj potom ako spolupracujú orchester so spevákmi a na základe čoho sa naučia tie pesničky, či len priamo na skúškach už. No vlastne to bolo tak, že sme si urobili webovú stránku, tak na portáli sa potom prihlasovali speváci. Bola výzva rozpísaná v septembri, mali na to mesiac, aby si zvolili piesne. Každý spolok, vlastne každú dedinu alebo že lokalitu mohli predstavovať dvaja speváci a volili si piesne. Keďže je toto Valčíkový večerok, tak mohli si prihlásiť aj novovzniknuté valčíky, ktoré sú napísané pre tento festival. Myslíš Áno, novokomponované? že proste kto napísal valčík pre tento festival a zatiaľ ho nezverejnil, tak to mohlo byť, alebo v prípade pod B, že už valčíky, ktoré vyzneli niekde na festivaloch, alebo sú to valčíky, ktoré nás učili naši starí, že proste mohli sa prihlásiť aj novokomponované, aj už počuté ľuďom viac alebo menej známe valčíky. Tak aj koncert bol rozdelený. Super. Smiem ťa trochu prerušiť, lebo zase mi prišla nová otázka. Takže nakoniec tento prvý pilotný večierok bol zatiaľ len nesúťažný ako koncertného rázu, alebo už bol ako súťaž? Nie súťažného je rázu a myslím si, že tak aj zostane. Či tak aj zostane? Lebo vlastne to bola aj taká jedna z taká idea, že proste nás je tu menej a menej, no už proste sú tu migrácie a tak ďalej, že potrebujeme sa viac navzájom podporovať a tie prostriedky, ktoré by sme určili pre odmeny, sme vlastne preusmernili na workshop, kde sa speváci 2 hodiny učili o tom, ako sa spievajú ľudové piesne, ako sa spievajú valčíky, na aký spôsob sa interpretuje balada, ľúbostná pieseň, ako dýchať počas piesní, proste samú dramaturgiu textu a tak ďalej. A bolo to odborne spracované s odborníčkou, takže verím, že to spevákom dalo a posunulo ich, aby mali proste kvalitnejší prednes aj na ďalších našich festivaloch. Vynikajúci nápad. A kto viedol? Môžeš povedať, kto viedol Tú ten dielňu workshop? mala na starosti Slovenka Benková, bolo to v rámci podujatí sprievodných. Bolo to hneď ráno, čo sa ukázalo ako dobrá praxa, dobrý zvyk, lebo ráno spevákov Slovenka dobre rozospievala, potom už mali skúšku s orchestrom a sa pripravali a hneď tu bol výstup. Takže každý spevák mal také dobre rozospievané hlasivky, čo sa dalo povšimnúť aj na samotnom koncerte. Ale rozmýšľali sme aj o svojej budúcnosti, tak počas dňa, pokým dospelí speváci sa pripravali na sám koncert a mali technickú skúšku, tak boli dielne aj určené pre deti. A tým deťom robila dielne jedna naša známa a vlastne partnerka na projekte Nikola Jakubíková z Pukanca. Čiže aj ona je odborníčkou na tú hudobnú pedagogiku a ona potom cvičila s deťmi proste, ako sa správať na javisku a tak ďalej. Pukanca zo Slovenskej republiky, áno. hej? A deti zase mali možnosť sa prihlásiť a aj tu neboli len staropazovské deti, lebo to bolo v Starej Pazove, ale prišli deti aj z iných slovenských dedín, čo vlastne ukazuje na taký pozitívne hodnotiaci prístup aj rodičov. Vynikajúco. Ešte taká otázka mi predsa len skrsla, že vlastne oni počas priebehu tých 2 dní koncert je kedy? Obidva večere máte koncerty, či len v jeden z večerov? Nie, koncert bol iba jeden z večerov a prebiehalo to tak, že speváci
piatok po obede prišli do Starej Pazovy, tu bola skúška s orchestrom. Počas toho, keď orchester skúšal, tak iba jeden spevák bol na skúšky, jeden po jeden išiel na skúšku, tak iní speváci sa zase bavili tým, že pre nich vlastne bola aj prezentácia valčíkov z Pukanca. Čiže tí hostia, čo nám prišli z Pukanca, tak prezentovali aj svoje valčíky, aj robili dielne, aj na koncerte potom vystupovali, aj sme mali gastroprezentáciu ich pukanských párancov. Takže oni sú takí našimi spoločnými partnermi na projekte a ten piatok večer, keď speváci prišli, ich trošku prezentovali, oboznámili s ich prácou, s ich spolkom, aký oni festival teraz robili a venovali sa aj tým valčikom. Potom už nasledovala prezentácia CDčka pazovskej hudby, tak tu náš vedúci orchestra Igor Žolnej vlastne prezentoval svoje CDčko, ktoré nahral so staropazovskými muzikantmi, ktorí akurát aj hudli na tom koncerte hrali, takže vlastne orchester si tak povediac prezentoval aj svoju činnosť. Už potom bola sobota, tu Slovenka mala dielňu, o ktorej som spomínala, mali sme tam dielňu aj obliekaní hostí do pazovského kroju, čiže zo Slovenska sa tiež baby obliekali a skúšali, že ako to u nás ženy nosia. A už potom obišli aj archív, ktorý máme dolnozenský na Hurbanovskej fare. A už potom po obede boli tie detské dielne a nasledovala sama príprava na koncert. Teraz ma zase tak napadla jedna otázka. Povedala si, že ako to u nás ženy nosia? Ešte stále nosia u vás ženy kroj? Áno, dnes ešte stále, že keď prídete do Starej Pazovy, tak stretnete normálne ženu v kroji, ale vlastne to je ľudový odev, keď ho nosí. Tak v ľudovom odeve ju ešte stretnete na bicykli, ako ide na plac. Áno, u nás to ešte stále dá vidieť. Síce ich je menej a pán farár to aj štatisticky majú vyčíslené, koľko žien zhruba ešte v kroji chodieva, ale už ten údaj ja neviem. Ale hlavne dajú sa stretnúť. A nie len v Starej Pazove, ale aj v iných dedinách, tu na slovenských, ale v Starej Pazove najviac, lebo je tu najviac Slovákov. Rozumiem. Dobre, vráťme sa k večierku. Tým, že vieme, že pilotné akcie sú obyčajne na to, aby sme niečo začali, aby sme zistili, že ako to funguje, aby sme sa z nich naučili a opravili. Tak čo ste sa naučili z prvého vašeho večera? Hlavne ma teší, že ten večerok bol taký, aký sme si ho predstavili, s takýma malýma odchýlkami, ale na 90% to bolo tak, ako sme si zamysleli. Tak to je taký, že veľký plus. Normálne, že tam boli nejaké chyby, viac menej boli technické, že možno viac sa posnažiť o tom, ale vlastne to viac napovedá, že takýto väčší projekt potrebuje viac ľudí, ktorí budú angažovaní a že aby sme si podelili tú robotu, lebo my keď sme začínali, sme si pár ctí, my sme sa že dobre zapojili, lenže projekt rástol samým tým, ako sme sa rozprávali aj s hostmi z Pukanca, tak oni dávali svoje idei a proste začalo to pribúdať, začali dielne, začali pribúdať aktivity a viac začalo pribúdať aktivít ako ľudí. Takže proste ako ľudí, ktorí by mohli aj uskutočniť. Ktorí by proste tie aktivity mali na starosti. Takže viac menej tí ľudia, ktorí už boli zapojení, si brali na seba ešte ďalšie organizácie, ďalších aktivít a čo si myslím, že do budúca bude lepšie, aby jeden človek mal jedno na starosti a že to proste pôjde menej stresové, že to bude. Nehovorím, že pôjde lepšie, lebo teraz to bolo dobre, aj sme to dobre zvládli, iba som si všimla, že na momenty to začínalo byť stresové pre niektoré osoby. Ja sa teším, že aj tí ľudia, ktorí mali najviac na sebe, že stresu, že nepokľakli nad tým stresom, že bolo to dobre, že sa im podarilo aj s tou trémou sa proste vysporiadať, lebo najmenej sa o tom hovorí a všimla som si, že
Veľa času venujeme na edukácii spevákov, edukácii orchestra, na zveľaďovaní umeleckej časti, ale málo kedy sa vlastne usmerňuje pozornosť aj na zveľaďovaní organizačnej časti. Čiže aj tí organizátori, áno, majú trému, nemajú tú trému iba speváci a tak ďalej. Čiže aj tie manažerské potreby na takýchto festivaloch, no vlastne manažerské funkcie, alebo ako povediať, že na takýchto festivaloch sú dôležité a áno, aj oni majú stres. Jasné, samozrejme a obyčajne týchto ľudí, ktorí stoja za takýmito akciami, ani diváci niekedy nevidia, ani si nevedia predstaviť, čo to všetko obnáša. Takže po logistickej stránke sa ešte bude treba samozrejme vylepšiť. To môžem z osobnej skúsenosti povedať, že aj po 10 rokoch ešte stále zistíte, že toto by sa dalo inak a toto by sa dalo lepšie. Ale to je v poriadku. Ja ti veľmi pekne ďakujem za prítomnosť v našom rozhovore a tak na záver by som chcel by som sa ťa opýtať, či chceš niečo odkázať možno pre budúci ročník účastníkom alebo aj nejakým podporovateľom? No, keď tak pozriem, že ako to vôbec fungovalo, tak účastníkov sme mali tak akurát, lebo aj pravidlami sme určili, že ponad 20 spevákov nemôže byť, vlastne ponad 20 spevov. Aha, a ako to robíte? Prví, ktorí došli, sa prihlásili a bodka do 20-ky a viac nič? No, máme to. Alebo ako to tentokrát funguje? to bolo tak, lebo sme mali šťastie, že akurát 20 sa prihlásili, ale v prípade, že by sa viac, tak by musela tu byť odborná komisia, ktorú by tvoril niekto z nás združenia, proste nejaký odborník hudobný, mohlo by to byť tentokrát aj tá A budete akože po odbornej stránke vlastne vyberať, hej? Možno nejakými audionahrávkami. Nejaká kvázi preselekcia, alebo aj niekto z orchestra, že aby tu boli takí jeden z organizátorov a dvaja, traja odborníci, aby proste už potom oni si tá komisia by musela nastaviť tie pravidlá, že na aký spôsob by to vyberali. Teší ma, že proste sa prihlásili aj menej skúsení, aj viac skúsení speváci. A čo sa týka orchestra, tak orchester sme si volili sami, ale tentokrát to boli 10 pazovčania ako domáci hudobníci a 5 doplnení, takže cez poľní, takých, čo sme muzikantov nevedeli nájsť v Starej Pazove. Takže vždy je to tak, že najprv našich dedinčanov zapojíme a potom podoplňame vlastne hostmi. Tak to bolo tentokrát, že 20, no môžu sa aj, vlastne boli 22 speváci, lebo sa môžu aj duetá prihlásiť, ale po pravidlách je potrebné, aby potom spievali dvojhlasne. Také dueto akceptujeme. A čo ja viem, takže odkázala by som možno tým dedinám, ktoré sa nezapojili tentokrát, aby o tom popremýšľali do budúca. A my ako organizátori sa možno budeme snažiť buď ho rozdeliť na 2 večere, alebo no proste to už bude na nás vidieť, ako prijať vlastne tých všetkých spevákov. Alebo bola idea, že aj takí speváci, ktorí neprejdú to prvé kolo, že by sa aktivovali na otváraní výstavy alebo na iných tých sprievodných podujatiach, čiže našlo by sa miesto pre každého. A chcela by som sa takto verejne aj poďakovať na podpore, okrem finančnej podpore, bez ktorej vieme, že takéto veľké podujatia nemôžu byť. Boli tu aj naše inštitúcie, ktoré nás podporili zo štátnych rozpočtov, bola tu aj zo Slovenska podpora, ale aj lokálni sponzori, ktorí proste ľudia z dedine, ktorí chceli podržať takúto manifestáciu. Ale veľká vďaka patrí aj ochotníkom, ktorých naozaj bol veľký počet, aj ženy zo spolku, aj folklórny súbor Klasy, aj ostatní členovia alebo zanietenci, spolkári, ochotníci, sympatizéri proste takýchto podujatí sa nezištne zapájali, sami by sme to nezvládli a ani sme nevedeli, že čo všetko potrebujeme, pokým tí ľudia nezačali prichádzať, že aj to som už vyriešil, aj to som urobil. Takže spoločne
spoločne sme to dotiahli a veľká vďaka patrí vlastne všetkým nám, ktorí sme to spoločne dotiahli do konca. Gratulujem teda a prajem veľa úspechov na budúcoročnom Valčíkovom večierku v Starej Pazove. Ďakujeme. Pekný večer, Malvina. Pekný večer aj vám a ďakujem za príležitosť.